Vážení diváci, v dnešnej relácii Vyblednuté časom nám bude robiť spoločnosť opäť hudobník a spevák, ďalší superstarista Štefan Ičo Pčelár. Na Slovensku a v susedných Čechách sa dostal do povedomia vďaka účinkovaniu v Superstar 2013. Z prihlásených približne 8 000 súťažiacich porota vybrala 16 najlepších. V semifinále 4 z nich vypadli a diváci poslali do finále aj Štefana Pčelára. Od 8. z 11 finálových kôl bol v súťaži už jediným slovenským zástupcom. V grand finále dostala viac hlasov Sabina Kšováková z Dečína. Štefan ostal strieborný. Po roku, 1. augusta 2014, v rámci svojho koncertného turné zavítal aj so svojou kapelou James Town do Žarnovice a ich vystúpenie sme zaradili do dnešného vysielania. Ahoj, my sme James Town, ja som Ičo Pčelár a dúfam, že sa s nami dneska budete cítiť príjemne. A my ideme rovno na to, Váňa prvá pieseň. Jediné, čo teraz musím, je žiť sám, tak to skúsim. Uvidí, nech sa stáva, že tvoja tvár znám.
koncert Štefana Pčelára so skupinou Jamestown v polovici leta 2014 sa mal pôvodne uskutočniť v parku na ulici Andreja Sládkoviča. Zaúradovalo však nepriaznivé počasie. Koncert bol síce preložený do kultúrneho domu, ale počasie predsa len odradilo väčšiu časť divákov. Sympatický Štefan pochádza z Nitry. V čase koncertu v Žarnovici mal 26 rokov. Kapela prišla v kompletnom zložení. Okrem Štefana to bola huslistka Kristýna Uhlíková, gitaristi Tom Hlob a Marian Plachý, Adam Spišák bicie a Tomáš Ducký klávesy. Kapela je zaujímavá tým, že okrem akustickej stránky ponúka divákom aj vizuálnu stránku. Žáner svojej hudby tak definujú ako divadelný rock. Od typických rockových kapiel sa odlišujú aj tým, že hrajú na husliach, na klavíri a niekedy aj na kontrabase. Hudbu a texty piesní si píšu sami. Výsledok Superstar povzbudil Štefana do ďalšej hudobnej kariéry a skupina vydala hneď po súťaži aj svoj prvý album. Počas koncertu sa Štefan ukázal aj ako skvelý zabávač. Rôznymi gestami si získaval publikum. Ľudia na piesne reagovali. Kapela dokázala, že spojenie divadla s hudbou a spevom predstavuje niečo jedinečné. Diváci odchádzali domov, inšpirovaní novým rozmerom kultúrneho zážitku.
tu máme Tomáša. Spev a gitara.